A já bych sem teď pozval pan doktora Mira Sližíka, docenta, pardon, a stejně tak i Tomáše Gurského, sportovního psychologa, který společně s Mirem vlastně odvedl tu nejvýraznější práci. Jestli vyskočíš, tak vyskoč. Karatista a lyžař. Každopádně oni dva jsou, já jsem tady říkal, že Michal Prokeš a Tonda Barák jsou mamka a taťka trenérů ve škole, tak tady kluci jsou vlastně společně s Karlem Kučerou mamka a taťka programu Trenéři ve škole na Slovensku. A samozřejmě i s Braněm Antalou. A vlastně program Trenéři ve škole na Slovensku funguje malinko jinak ve smyslu uchopení ze strany těch důležitých orgánů, ve smyslu na Slovensku to šlo zhora od vlády, díky klukům. U nás to jde tak trošku ze spoda a je tam sice v tomto jinakost, ale jinak je tam strašná spousta spojitých bodů a tu zpětnou vazbu teďka kluci představí jak z pohledu těch reakcí žáků, učitelů a vůbec dat, tak i z pohledu, to zase bude trošku víc do detailů představovat Tomáš, tak z pohledu evaluací a jak ty evaluace jsou významné pro celý proces. Tak pánové, vaše mikrofon je váš. Ďakujem krásne za slovo. Prezentér si asi môžem požičať teda. Okay, cool. Dobre. V prvom rade asi by sa patrilo poďakovať samozrejme chalanom za pozvanie sem, ale ja si myslím, že oveľa dôležitejšie bude asi to poďakovanie za to, že vôbec môžeme byť súčasťou tej obrovskej rodiny trénerov v škole. Ja tiež pochádzam nielen z akademického prostredia, ale viac ako 15 rokov som bol členom reprezentácie Slovenskej republiky v karate a potom som bol aj reprezentačný trenér nejaký čas. A v podstate so športom ma hlavne spájala tá vrcholová športová kariéra. Dnes sa na to pozerám aj vďaka tomuto projektu úplne inak. A myslím si, že toto bude tiež jedna z tém, s ktorou sme sa aj s Toníkom rozprávali pred touto konferenciou na ďalšie nejaké naše spoločné stretnutia. Aký vplyv má tento program na bývalých vrcholových športovcov alebo na bývalých vrcholových alebo súčasne vrcholových trénerov, ktorí sú naozaj nastavení výkonovo a myslím si, že do veľkej miery môže zmeniť pohľad nielen na vec tréningu a športovej prípravy, ale v niektorých ohľadoch aj na život ako taký. Na úvod mi dovolte, ešte predtým, ako sa teda dostaneme k nejakým dátam, ktoré si myslím, že sú celkom zaujímavé z toho pohľadu, ako to funguje u vás, ako to funguje u nás a hlavne, čo s tými dátami vieme urobiť preto, aby sme ten program posúvali niekam ďalej, niekam vyššie a aby sme z neho spravili naozaj niečo, čo bude mať celospoločenský presah a význam pre spoločnosť ako takú. Bolo tu už spomenuté, ako sme začínali. Mali sme šťastie a máme ho dodnes, že vlastne tým ozajstným otcom toho programu bol tu sediaci špičkový športovec, hráč, v podstate profesionálny hráč tenisu, ktorý 13 rokov reprezentoval Slovenskú republiku a v roku 1998 bol 6. v svetom rebríčku ATP, ktorý v roku 2020 vo voľbách do Národnej rady sa stal poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a súčasne bol menovaný ako za splnomocnenca vlády pre šport, ktorý v podstate vďaka teda kontaktom cez ďalšieho nášho spoločného kamaráta, ktorý je na fotke v strede, Emila Miškeho, známeho trénera tenisového, vlastne pritiahol Karola do Českej republiky, kde sa zoznámili s Toníkom, s Honzom Macháčkom a v podstate my môžeme, alebo ja za seba môžem povedať, že to bolo naozaj láska na prvý pohľad na tej úrovni osobnej a vzhľadom k tomu, že som z toho akademického prostredia, začali sme do toho vstupovať aj cez tú akademickú pôdu, tak tá láska potom, tá inštitucionálna sa budovala až postupne. A bolo to veľmi náročné, Karol to môže potvrdiť, že tých diskusí a stretnutí, najprv teoretických u neho na úrade vlády a potom ďalej v rámci aj tej akademickej obce naozaj boli veľmi dlhé. A ešte by som chcel spomenúť ten jeho osobný prínos nielen v tom, že bol vrcholový športovec, dnes aj špičkový trenér a že bol teda v tom čase aj politik. A
V prvom rade to bol človek, ktorý do toho vložil absolútne všetko. Ten človečík, ten bubulák vpravo hore, to není bojovník Al-Kaidy, to je proste človek, ktorý to nie len celé vymyslel, rozbehol, ale sa do toho aktívne zapájal. To je pán splnomocný vlády pre šport Karol Kučela, ktorý pomáhal s testovaním, lebo my sme prvé školenie bohužiaľ absolvovali počas covidu a jediná možnosť, ako to zrealizovať, bolo, že sme teda museli každý jeden deň vlastne všetkých frekventantov testovať, aby sme teda mohli školenie vôbec rozbehnúť. No a na tých fotkách spoločných sú naši vôbec prví tréneri, ktorí sme vyškolili v roku 2020, bolo to v decembri, 11. 12. decembra a v podstate mnohí z nich sú dodnes súčasťou toho projektu a pôsobia či už ako školitelia, ako evaluátori a myslím si, že sú veľmi veľkou pridanou hodnotou celého projektu, lebo pomohli s tou popularizáciou. Nielen v tom akademickom prostredí, ale v tej komunite trénerov, ktorí tiež fakt potrebovali čas na to, aby pochopili, aký je význam toho projektu pre spoločnosť. Poďme si ale povedať niekoľko dát, ako to vyzerá teda na Slovensku v súčasnosti. Vopred musím sa ospravedlniť, tie dáta, ktoré vidíte, už dnes nie sú úplne aktuálne, už len kvôli tomu, že od toho obdobia školského roku 2024 už šiel nejaký čas a v podstate sme vyškolili už zase ďalšie asi 30 nových trénerov, takže dnes máme vyškolených dokopy spolu na Slovensku, na celom Slovensku niečo okolo 330 trénerov a plus zapojených máme viac škôl ako 268, ako vidíte na slajde a čo je kľúčové, tak dnes už naozaj máme presah na viac ako, už sa blížime k 30 000 deťom vlastne na celom Slovensku. Čo ale stojí určite za zmienku, je to, že v podstate tá štatistika, ku ktorej sme sa dopracovali za ten školský rok 23-24, kde sme vlastne odučili s našimi trénermi spolu 30 796 hodín, tak sme vedeli krásne kvantifikovať a prepočítať, aké sú vlastne reálne náklady na 1 hodinu, na jedno dieťa v rámci tohto projektu. Sú to 2 eurá. Že každý si potom vlastne môže predstaviť, akú hodnotu má vlastne toto kvalitné vzdelávanie napríklad prostredníctvom takéhoto projektu a je to tiež taký veľmi dobrý ako keby odkaz aj smerom k tým súčasným teda politikom alebo tým vládnym činiteľom, ktorí v podstate potrebujú mať všetko skalkulované, prepočítané a môžeme si teda položiť otázku, či je to málo alebo veľa. Ja na ňu odpoveď samozrejme poznám. Poďme ale v podstate do toho dátového zberu, ktorý sme vyhodnocovali aj za teda ten predchádzajúci rok, ale to, čo vám budem dnes prezentovať, je v podstate výsledky školského roku 22-23 a hneď na úvod mi dovolte vlastne také jedno konštatovanie, že v podstate ani si to neuvedomujeme, ale de facto tým, že poprvýkrát vlastne v histórii slovenského školstva aplikujeme v praxi formu tandemového vyučovania, nie len na telesnej výchove, ale vo všeobecnosti, tak sa jedná v podstate o kvázi asi najväčší pedagogický terénny experiment v histórii slovenského školstva vôbec, do ktorého sa naozaj zapojilo kvantum detičiek s tým, že v tom roku 22-23 to bolo konkrétne 22 000 detí a my sme mali možnosť získať spätnú väzbu od 1957 z nich. Ale podstatou je, že vlastne celý ten zber tých dát sme postavili v tomto školskom roku výlučne teda na subjektívnej spätnej väzbe, ktorú sme získavali od žiakov, učiteľov, od trénerov a spolu so žiakmi teda hlavne v tých nižších ročníkoch odpovedali rodičia, ale súčasťou vlastne niektorých teda otázok boli vlastne odpovede, na ktoré odpovedali naozaj všetci rodičia. Treba povedať, že vlastne celý ten dizajn a vôbec tú skladbu tých opytovacích inventárov vlastne vytvoril kolega Tomáš Gurský, v podstate, ktorý bol vlastne aj otcom vlastne celej tej koncepcie a toho dizajnu, ako by sme mali tú spätnú väzbu realizovať. A verím teda, že do budúcna, podobne ako ste vy začali spoluprácu s Fakultou telesnej výchovy a športu v Prahe s pánom docentom Musálkom, tak si myslím, že aj u nás musíme pristúpiť k tomuto kroku, aby sme vlastne k tým dátam získaným prostredníctvom dotazníkov vedeli priradiť aj tvrdé dáta, ktoré sa budú týkať napríklad motorických testov. Poďme na tú výskumnú vzorku, ktorú v tom školskom roku 22-23 tvorilo spolu 213 základných škôl, pričom celkové sa do toho nášho prieskumu zapojilo 1957 detí a
zaujímavé je, že v podstate tá experimentálna skupina, ak tu tak nazveme, to znamená, to sú tie detičky, ktoré boli súčasťou projektu, ktoré mali hodiny s trénerom, aj s pani učiteľkou, tak v podstate mali sme zastúpenie zo všetkých ročníkov toho primárneho vzdelávania. Najviac ale zastúpené boli detičky v prvom ročníku, tých bolo 783, potom bol druhý ročník, 590 a tak ďalej, tak ako vidíte na slajde. Kontrolnú skupinu alebo skupinu detí, ktoré mali klasickú telesnú výchovu, ale treba poznamenať, lebo na tých výsledkách to potom bude aj ďalej vidieť a bude sa to odzrkadľovať, mali vlastne tú telesnú výchovu na tých istých školách, kde prebiehal aj projekt. Hej? Čo do budúcna budeme musieť tiež nejakým spôsobom sa nad tým zamyslieť, lebo ja si myslím, že sa to navzájom ovplyvňuje. Myslím aj tá kvalita tej klasickej alebo tej bežne vyučovanej telesnej výchovy zabezpečované výlučne len pani učiteľkou. Čo je ale podstatné, je to vysvietené červenou. Potvrdili sme si vlastne už relatívne známy fakt, ktorý je, myslím si, že výstupom, ktorý je podobný aj u vás v Čechách, a to, že je zhruba tretina detí vôbec populácie školskej, či už na prvom a dokonca aj na druhom stupni, je to ešte vyššie číslo, ktoré sa vo svojom živote pravidelne hýbu výlučne na hodinách telesnej a športovej výchovy. To znamená, ten učiteľ a ten tréner je jediný vlastne ako keby most alebo prostriedok preto, aby ten človečík, aby sa ten žiak hýbal pravidelne na hodinách telesnej a športovej výchovy, alebo doma s rodičmi alebo s kamarátmi to nerobí vôbec. Do prieskum bolo zapojených spolu 408 učiteľov, čo je trošičku viac, ako hovoril Toník včera, a dokopy sme vlastne komunikovali so 121 zapojenými trénermi, kde vlastne vidíte iba takú jednoduchú štatistiku, že dokopy bolo odučených maximálne 353 vyučovacích jednotiek trénerom za rok. Minimálny počet hodín, ktoré odučil tréner týždenne, bola 1 hodina, maximálne 9. To boli naozaj takí, ktorí fakt akože boli veľmi zapálení, a priemer na jedného trénera boli 4 hodiny za týždeň. Poďme ale prosím k tým dátam. Budem sa to snažiť tak trošičku prelínať, lebo my sme sa naozaj zamerali na tú analýzu, ako to vnímajú tí jednotliví aktéri, lebo to je hrozne dôležité preto, aby sme vedeli to nejakým spôsobom potom implementovať do samotného programu a tiež aj popularizovať smerom von. Pýtali sme sa, zisťovali sme v podstate, aký je vlastne ten efekt v kontexte spolupráce pani učiteľky alebo pána učiteľa, ale väčšinou to boli učiteľky s samotným trénerom. Tu treba ešte poznamenať to, že súčasťou toho dotazníka bola aj otázka, kde sme sa pýtali učiteľiek, že či vnímajú, že im bolo dostatočne vysvetlené alebo že boli dostatočne edukované, o čom ten program je, aký je jeho význam, aký je jeho zmysel. Tak až 72% učiteľiek deklarovalo, že tomu rozumejú a že sa s tým stotožňujú. Takisto deklarovalo až 81% pozitívne snahu trénera zapojiť ich do procesu. Ale čo nás zaráža, je zistenie, že iba 27% učiteľiek sa zapájalo pravidelne do každej 1 hodiny telesnej a športovej výchovy. Z toho vyplýva, že aj tie učiteľky, ktoré deklarovali, že pochopili projekt, že sa ich snažil tréner zapojiť, tak sa nezapájali do tých hodín vedených spolu s trénerom aktívne a pravidelne. Máme naozaj aj také extrémne spätné väzby vlastne z tých diskusí aj s trénermi, že fakt sú to už úplné extrémy, kedy pani učiteľka donesie deti, nechá ich v telocvični a ide proste na manikúru alebo proste odíde úplne mimo školy. Už bol aj taký extrém a nebala sa to aj priznať, že proste má termín u kaderničky a proste, že to tu je pri škole a vybavené. Ako fakt úsmevné príhody, ale je to tak. Takže pre nás zamyslenie, a to už spomínal aj Tomi, aj celkové sme sa tu o tom bavili, musíme naozaj popracovať aj na tom, ako viac pracovať s tou komunikáciou nielen tréner versus žiak, ale tréner versus učiteľ, aby sme naozaj dokázali ten projekt nielen dobre vysvetliť, ale presvedčiť tých učiteľov, že na tej hodine sú veľmi potrební a bez nich to nejde. Už spomínaná pohybová gramotnosť. Vzhľadom na to, že sme nerealizovali motorické testy, čaká nás to a verím tomu, že to budú veľmi zaujímavé výsledky, tak to subjektívne hodnotenie pohybovej gramotnosti, tak ako som už naznačil v tej diskusii predtým, skutočne je o tom, ako vnímam, ako sa mení moje telo a moje schopnosti adaptovať sa na akýkoľvek pohybový podnet, na ktorý musím reagovať pohybom. Čo je relatívne jednoduché. Je vtipné, že
každý to dokáže posúdiť, aj malé dieťa, že sa niečo zmenilo. To, prečo sa to stalo, alebo čo konkrétne sa zmenilo, popísať nevie, ale niečo sa zmenilo. A na tom grafe vidíte, že v podstate veľká väčšina, či už trenérov, rodičov alebo učiteľov posudzuje ten pozitívny vplyv na zvýšenie pohybovej gramotnosti buď úplne áno, alebo skôr áno, čo si myslím, že je tiež pozitívny trend. Keby sme sa pozerali na ten vzťah vlastne, nielen vzťah, ale pohľad učiteľa celkovo na projekt ako taký, tak zase je tu tá paralela, ktorý sme sa vlastne pýtali učiteľov, ako si myslia, že sa deti dokázali zapojiť aktívne, pravidelne aktívne do toho pohybového procesu alebo do tej telesnej športovej výchovy, tak až 90% detí vnímali učiteľky akože full aktívnych. A čo bolo úplne najzaujímavejšie, že učiteľky deklarovali, že práve tí žiaci, ktorí sa hýbu na hodinách telesnej a športovej výchove, teda výlučne na hodinách a nerobia žiaden iný šport alebo nerobia ten pohyb aj mimo školy, že sú to tí klasickí v podstate odporcovia toho pohybu organizovaného, tak práve tí vďaka tomuto projektu alebo vďaka tomuto programu sa do tej pohybovej aktivity zapájali až na tej úrovni tých 80%, čo je podľa mňa veľmi vysoké číslo a je to veľmi dobrá vizitka späť ku nám, že naozaj to, čo robíme dobre. Tiež sme sa pýtali na vzťah medzi alebo tom subjektívnom vnímaní, ako tréner využíva v praxi tie princípy. Niektorým pripisuje on subjektívne, ktorý si myslí, že je dôležitý, ale tie, ktoré sa mu najviac v tej praxi osvedčili, ako tie, ktoré považuje za kľúčové na to, aby tú robotu robil dobre, aby to robil rád, aj on, a aby cítil vlastne ten skutočný benefit. Na prvom mieste sa umiestnila samozrejme zábava, to chceme všetci, to sme videli, aké sme si tu spolu zatancovali. Potom je to pochopenie toho nastavenia, čo je to optimálna výzva, s čím máme veľký problém všetci. Ja viem, o čom hovorím, lebo ako bývalý vrcholový športovec tiež to výkonové nastavenie bolo veľmi ťažké sa prepnúť a nešlo to rýchlo, ale pochopiť vôbec, čo to znamená teda optimálna výzva, je veľká vec a keď sa vám to podarí, tak je to perfektný prostriedok na to, ako tvoriť aj tú zábavu. A úplne mňa osobne, čo zaujalo najviac z toho prieskumu, bolo to, že v rámci školení máme najväčší problém vysvetliť trénerom, čo je to samostatnosť. Fakt. Naučiť niekoho, aby pochopil nielen, čo je to samostatné ihrisko, ale ako mu vysvetliť, čo tam vlastne to dieťa má robiť, aký je toho význam a zmysel a ako k tomu mám ja pristúpiť, aby som fakt pochopil, že prečo je aj toto pre mňa dôležité mať v tom portfóliu tých svojich kompetencií a vedieť to proste v tej praxi súkať ako nič. Nie len tie cvičenia a tie aktivity, ktorým zrozumiem, ale aj tejto oblasti. A tréneri na školeniach fakt s tým majú problém, aj keď ich idú do výstupov prakticky v rámci školenia, priamo do školy, málo ktorý z nich vie uchopiť samostatnosť. Ale po roku sa objavila samostatnosť ich práce, po roku ich skúseností z praxe sa objavila aj samostatnosť ako jedna z kľúčových princípov, ktoré sa oni naučia implementovať v praxi práve preto, že pochopia, že to má obrovský význam nielen pre tie deti, aj pre nich, lebo im to strašne uľahčuje prácu a vlastne generuje synergicky aj tie benefity, ktoré vyplývajú zo zábavy a radosti, ktorú vlastne tie hodiny prinášajú. Ďalej by som chcel upriamiť pozornosť takú tú jednoduchú spätnú väzbu, ako učitelia celkovo vnímajú tento projekt alebo tento program na Slovensku. Vidíte sami, že až 78% učiteľov by hodnotili celkovo projekt známkou číslo 1, to znamená, že úplne, že výborne. A taktiež vnímajú veľmi pozitívne samostatnú prácu vlastne tých trénerov, že sú aktívni, pripravujú sa a že sú pre nich inšpiratívni. Taktiež sme sa zamerali na zisťovanie spätnej väzby od učiteľov, že či by teda si vedeli predstaviť, alebo by chceli, aby tréneri sa stali súčasťou ich spolupráce s nimi minimálne raz do týždňa z dlhodobého hľadiska. Aby to proste nebolo len záležitosťou nejakého programu, ktorý na tú školu príde, podľa toho, či sú peniaze alebo nie, tak tam proste nejaký čas otrvá a potom zase odíde, tak vidíte sami, že v podstate až 94% učiteľov alebo učiteľiek sa vyjadrilo pozitívne, že by teda tú spoluprácu s trénerom chceli vidieť v podstate pravidelne do budúcna minimálne raz za týždeň. A taktiež deklarovali, že všetky aktivity, ktoré ten tréner vlastne vykonáva na tých hodinách, sú pre nich inšpirujúce. Tiež sme sa ale zamerali na spätnú väzbu od žiakov, ktorí v podstate sme sa pýtali, že či teda na tých hodinách, ktoré absolvujú s trénerom,
je zábava, vidíte sami, aké sú tam výsledky, respektíve z tých odpovedí, či teda tie cvičenie sú pre nich naozaj zábavné, či sa hrajú zaujímavé hry a v podstate naozaj stočili sme sa hlavne o tom naplňaní toho princípu číslo 1 a samozrejme aj tých ostatných, ale preto dieťa je asi najzrozumiteľnejšie komunikovať to, či ma to baví alebo nie. A od toho sa potom odvíjajú ďalšie veci. Ale zámerne sme sa pýtali aj otázku číslo 4, ktorá znela v podstate, že či súťažíme, kto je najlepší. Zámerne sme dali otázku, ktorá v podstate nechce nejakým spôsobom devalvovať súťaživosť a potrebu porovnávať sa, čo je úplne prirodzené pre toto vývinové obdobie, ale chceli sme touto otázkou nastíniť vlastne tú atmosféru v kontexte toho, že vidíte podľa odpovedí, že len nejaké zanedbateľné percento v tej experimentálnej skupine detičiek 17% cca deklarovalo, že takýchto aktivít na týchto hodinách bolo veľa, čo ale znamená, že nevytvára to priestor pre tie detičky, ktoré sú pohybovo menej nadané. Hej? To znamená, súťaživosť áno, ale nemôže to byť prostriedok, alebo jediný kľúčový prostriedok motivácie pohybu. A práve ten graf ukazuje o tom, že keby sme to robili s tým kontextom, že chceme tú súťaživosť naozaj dať nad piedestál, tak to zelené políčko je oveľa väčšie. A tu je krásne vidieť v podstate, že aj na základe ich odpovedí, týchto detičiek, sa nám podarilo vlastne v tomto školskom roku, a darí sa to podľa mňa stále, aj teraz zapojiť naozaj všetky deti do pohybu. Tiež sme sa pýtali detí úplne jednoduché otázky, čo sa im vlastne na projekte páčilo najviac a čo sa im na projekte nepáčilo. Zámerne tam boli tieto dve protichodné otázky. Vidíte sami, že v podstate tá najjednoduchšia odpoveď detí páčilo sa mi všetko, to je zhruba polovica. A samozrejme, keď sa opýtali, či sa im niečo nepáčilo na projekte, tak zase zhruba polovica povedala, že nič. Čo mňa osobne zaujalo z toho rebríčka toho, čo sa tým deťom nepáčilo, tak hneď na druhom mieste bolo náročnosť tých cvičení. Takže zase je to taký ako keby impuls pre nás pracovať s tým, aby sme naučili trénerov pochopiť význam optimálnej výzvy. Tiež sme sa pýtali v obidvoch skupinách, to som predtým nepovedal, že sme to riešili otázky aj pre tú kontrolnú skupinu, aj pre experimentálnu, respektíve pre tých, ktorí sa zapojili do projektu a pre tých, ktorí mali bežnú telesnú výchovu, tak podobne. Aj na tomto slajde môžete vidieť to porovnanie, kde sme sa deti pýtali v podstate podobné otázky. Vymenuj 3 najobľúbenejšie predmety v škole, ktoré máš najradšej. A potom skús vymenovať jeden, ktorý máš najradšej. V obidvoch otázkach zvíťazila telesná výchova. A vtipné je, že sa to udialo v obidvoch skupinách. Takže tu iba chcem poznamenať to, čo som povedal na začiatku, že tá kontrolná skupina, alebo tí žiaci, ktorí boli dotazovaní, boli žiaci tej istej školy, kde ten program bol realizovaný, akorát nemali na hodinách trénera. Z toho ale logicky vyplýva, že tá škola sama o sebe asi má pozitívny vzťah k pohybu a k telesnej výchove, lebo tie výsledky to jasne preukázali. Tiež sme sa pýtali žiakov kľúčovú vec, ktorú by si mali uvedomiť zase tréneri späť a budeme im to spätne tlmočiť a im to stále pripomíname, že sú naozaj kľúčovou rolou v celom tom procese práve v tom, že dieťa si skrze vzťahu ku ním vytvára vzťah k pohybovým aktivitám. Pýtali sme sa detí, že či majú radi trénerov, vidíte odpovede, a pýtali sme sa, či trénerovi dôverujú. Takisto. Je to vysoké zastúpenie, tie deti naozaj si za relatívne krátky čas si vytvorili veľmi blízky, hlboký vzťah k tomu trénerovi a dokázali v podstate si skrze aj teda vzťah k tomu, tej osobnosti trénera postupne začať budovať vzťah k pohybu ako takému. Taktiež sme sa pýtali detí, aký je teda ich vzťah k telesnej výchove vo všeobecnosti a koľkokrát by vlastne chceli tú telesnú za týždeň mať, ale to ste už počuli aj od vašich detí, čo púšťal Toníček včera. A v podstate vidíte sami, že je to naozaj veľké percento zastúpené žiakov, ktorí by chceli minimálne 3 hodiny telesnej výchovy do týždňa. Na záver mi dovolte už len v stručnosti zhrnúť to, čo vlastne ten náš prieskum toho školského roku 22-23 priniesol, len tak, aby sme v podstate sa nad tým proste zamýšľali, že to naozaj sú veľmi vysoké čísla a hovoria o tom, že presne toto sú tie projekty, ktoré majú zmysel práve v tom, že veľa sa tu bavíme o tom, že chceme aktívnu školu, chceme toto, ale nevieme, ako to aplikovať v praxi. Hej, včera sme sa tiež o tom bavili, že na veľa vecí, ktoré tu aj včera zazneli z úst napríklad pána ministra, sme nevedeli hneď ako keby nájsť ten kľúč, že ako to realizovať v praxi. My ho máme, respektíve vy ho máte a my sme ho od vás mohli prebrať a to je presne
program tréneri v škole, ktorý jasne deklaruje aj to, že 80% učiteľov a 90% trénerov hodnotí vlastne tú kooperáciu pozitívne. Je to obojstranne obohacujúce. A to naozaj platí obojstranne v tom, že aj tí tréneri sa inšpirujú tým, ako tí učitelia pristupujú k tým žiakom, učia sa s nimi komunikovať a je to veľmi dôležité, že tá komunikácia je obojsmerná. Tiež sme dospeli k záveru, že až 94 učiteľov by chcelo alebo by privítalo tú spoluprácu na pravidelnej báze aj do budúcna minimálne 1 hodinou týždenne. Taktiež je dôležité konštatovať, že detičky, či už tie, ktoré sa hýbu aj mimo školy, ale hlavne tie, ktoré sa hýbu výlučne na telesnej výchove, sa vďaka programu tréneri v škole zapáli až na úrovni 79% pravidelne do pohybových aktivít. A videli sme to veľakrát aj priamo naživo v procese v rámci evaluácií, kde detičky proste prídu neprezlečené s omluvenkou a keď tá hodina je fakt cool, a že to robí ten tréner dobre, tak proste počas tej hodiny sa prídu spýtať, že či sa môžu zapojiť. Hej, to asi tréneri, čo ste tu, viete presne, o čom rozprávam. Taktiež si myslím, že treba zberať potaz, keďže my robíme službu niekomu, a to sú tí deti, tak my sa tu všetci rozprávame o tom, koľko by sme mali mať tých hodín a tak ďalej a bavíme sa tu o tom na všetkých fórach, odborníci, politici, tréneri, neviem čo, ale mohli by sme občas počúvať aj tie deti. A keď raz deti povedia, že chcú mať telesnú 5-krát do týždňa, tak prečo im ju nedáme? Hej, ak to vieme robiť dobre. A minimálne tie 3 hodiny do týždňa je v podstate len návrat k tomu, čo sme tu mali. Hej. My na Slovensku sme do roku 2008 mali povinné 3 hodiny telesnej výchovy, potom sa to nejakým nezmyselným spôsobom zrušilo a v podstate tým ideme aj proti smernici Európskej únie, ktorá jasne definovala, že ten minimálny počet hodín telesnej výchovy za týždeň by malo byť 3. Takže my nič inšie nechceme, len sa vrátiť späť do roku 2008. Ďalší taký kľúčový, možno, že akože home message pre nás bol ten, že naozaj tá telesná výchova je zaujímavá pre tie decká, či sú v projekte alebo nie. Takže my ten materiál, ktorý sa chce hýbať, máme a vieme rozpohýbať aj tých, ktorí to inde ako na telesnej nemajú priestor. No a na záver, to, čo je asi pre nás najkľúčovejšie, že skutočne vďaka tomuto projektu dostane priestor sa hýbať alebo realizovať prostredníctvom pohybu naozaj každý. No a za mňa tandem alebo akákoľvek spolupráca, čoho svedkom sme aj tu s Tomášom, že proste naozaj nie preto, že proste môže vystupovať každý, ale keď učíme v rámci školení, tak sme zaviedli vlastne tú tandemovú kooperáciu lektorov aj na samotných školeniach. Keď on prednáša psychológiu, tak sme tam spolu, doplňame sa, diskutujeme a je to aj na ďalších proste tých prednáškach, že to není one man show a viem, že to robia aj chalani v Čechách a je to proste cool, lebo presne tam sa človek obohacuje a v podstate každý jeden ten, ako keby tá hodina alebo ten priestor, kde môžeš šerovať si tie informácie s niekým, kto stojí vedľa teba, tak má pre teba obrovský význam. Ďakujem krásne za pozornosť a odozdávam slovo Tomikovi.